Ahojte, dneska vás vítam na časti, ktorej vám ukážem aj poviem, čo potrebuje zajac, keď si ho kúpite. Takže potrebuje králikáreň alebo klietku, misku na jedlo, misku na vodu alebo napájačku. Králik potrebuje každý deň 24 hodín seno. A na seno je dobrý seník, ale ja seník nemám. Ja to dávam rovno do klietky. Moja sivka, keď dobre, neviem, či to uvidíte, dal môj otec jej seno. A už si urobila aj hniezdo, lebo čaká malé. Králik, keď máte klietku, tak potrebuje králik WC. Moji kakajú hoci kde, lebo majú králikáreň. Zajace potrebujú aj hračku, ale ja hračku nemám. Ja im dávam drevo z jablone, keby si ohryzávali a s tým sa aj hrajú. Takže v ďalšej časti vám poviem, čo papajú králiky, ako sa robí cookies rabbit a tak ďalej.